Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále Ohry Helion. Dneska máme 29. No, vy keď to bude pozrieť, tak už bude pozrieť. A dneska vyšiel nový update 0.3. Root Awakening. Mali by tam pripudnúť nové veci, akože mal by sa troška rozšíriť ten príbeh. Neviem, možno na začiatok tohto videa nedám to intro, čo mám, ale bude intro vlastne ako trailer na tento Root Awakening. Kde sa troška dostávame hlbšie do toho deja, že čo sa vlastne stalo, čo sa posralo. Alebo kto to posral. Ale myslím si, že to bol tento pán, ktorý to všetko zničil. A my sa budeme snažiť prežiť. No, minule sme skončili tým, že vlastne som išiel na tú military outpost a tam mi začal akorát ten server logovať. No potom ja na druhý deň som hral ten single player, nahrával som ako tam veci, inventár, ale z nejakého záhadného dôvodu, ja som spravil 40 minútové video a YouTube mi to, trikrát som to sa snažil uploadnúť a trikrát mi z toho spravil 7 minútové video a potom to normálne strihol. Takže neviem, čo sa tam stalo. Ale skrátka, už dneska ja vybehol ten update a je blbé, aby som vám uploadoval video o tom, čo bude, keď to môžeme hneď teraz spraviť. Takže, čo tam bude? Takže bude tam ten príbeh, mali by pribudnúť nejaké veci, nejak poupravať hud, vidíte, že už aj menu je troška inakšie, potom planety by sa mali grafika zmeniť jedna s druhým, vlastne malo by to byť tu viac, že prečiť více, iba že vám sa nezobrazí môj Internet Explorer, takže nevidíte, čo tu napíše, ale ja by som to tu mal mať prekladači, prvým poradím vnik súčasť novej aktualizácie, inventár. Aha, inventár by sa tam mal zlepšiť, lepšie 3D náhle 3D znakov a bla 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 bla. Potom, že aj Zero Gravity zrušil Helium Forum, že vlastne keď budeme mať nejaké pripomienky, tak ide na Steam a na Discorde, že aby toho mali vývojári menej. No ale ideme sa na to hneď rýchlo pozrieť. Takže, multiplayer, teraz sa na multiplayer vykašleme, dáme si single player. Ako teraz sa mi to akorát dá, no toto je to isté. No ja som si skúšal tento sandbox minule a tam som vlastne mohol vkladať tie veci. To sú tie veci, čo som tam naukladal. Ale dáme si new game. No, fresh start alebo custom. Dáme si custom, aby sme si mohli vybrať, počkej, tam boli predtým New Freedom, Surface, Mining, na náhodnej stanice, to mi je Outpost, ale tuto loď poznáme, to sme na tom multiplayeri asi 4 krát osedlali, ale teraz ročie Mining alebo Roam Free, že na náhodnej orbite, alebo ukážeme si aj to ťaženie, takže takto ideme. No, takže vítajte na našej lodi. A teraz možno chvíľu mi bude trvať, pokým sa zorientujem, ale vidíte, aj tento menu je troška naľavo na mne. No, sweet equipment. Takže tu nám máme loď a hneď si ju zrekvirujeme. Takže zmení název. Počkáte sa to zrušiť. No, tak nič zmeniť. Takže to bude Apophis. Kedy som sa volal Apophis, vlastne na Steame sem tam sa objavujem stále ako Apophis. Znak lodi si dáme ten náš, kružitkovský. Dobre, takže loď už je naša. Vidím, že je kružitka. No, tak ideme hneď tu na... Otvor sa sezam. Takže toto je troška väčšia loď. Takže najprv tu na... Čiže toto je vlastne taká prvá paluba. To máme supply, takže toto pozapíname. A zapneme aj takto generátor. Takže ponaštartuje sa. Tu je pretlaková komora, taká komórka. To si potom ukážeme. A tu ešte zapneme life support. Tak. 63. No,
Tak, a už máme svetlo. Počkaj, tu nemáme obleky. No, obleky nemáme, takže si to urobíme takto. Takže F2. Veci. No, to už je troška farbne zvýraznené. Takže tu je to na MK9. Tlakový oblek. A tento to nebol Sound Smart. Takže dám si tento oblek. Tak. Tak toto začal to naukladám. Oh, inventár. No. To je... A vlastne ja mám na sebe. Už. Takže to nás akorát nasačkujem. Itemy. Keď to napísať nejaké. Dáme sem. No. Daj ho tam. Prečo to nechce dať? Nasadil som si ho. Je, aha, tam vidím teraz aj tie rýchle soty. Aha, takže už mám oblek. F2. Ďalej, itemy. Takže to bola tá... Earth, Protoss. Čiže prilbu toto klasicko, a to je prilba. Protoss. Oh, to som hodil. A to keľ. Takže zase mám niečo v rukách za... Takže... Quick save. Quick load. Yes. No. Á, lebo my sme už mali nejaký blek v ruke. Takže... Ten tak hodí. Tak, ja vlastne, ja takto prehodím. Aha. Čiže teraz to držím v ruke a vlastne to nevidím. Čiže to je... Môžem to zahodiť? Aha, teraz som to zahodil. Proteus. Čiže ten istý, ktorý už mám. A... Oho! No, ale si vidíme nášho pandráka. No a toto je... To odložíme sem. Tak. Toto dá sa nejak zmazať. Tak, to sú tie isté obleky, no. Tak ho hodíme len tak na zem. To bude povaľovať. Dobre, ideme ďalej. Takže... Eva, oblek, Protoss. Aha. Aha. Tak. Take all. Aha, čiže čo má po ruke? Takže to dáme tam. A ja som chcel... Takto a... A teraz to už môžem dať? Nemáš im stále. Že mu takto hodíme. Takže to je taký pekný zelený, tak, ale ten sa mi páči. Aha, čiže čo je v blízkosti a môžem lutovať? Take all. No však. Môže... Item, stýchací prístroj. A teraz, ktorý mám? Ja mám ten druhý dýchací itemy. Protoss... Je Earth? Nie, to bol ten... Earth, áno. Ale...
Je, som dvakrát tlačil, áno, áno. Takže... Tak to zhodím. A... Eva. A toto je obliek... Protoss. Či toto... Ako vyhadzujem obliek? Obliek. Tak to ten... Akože servovali na zem. A toto je ten Eva. Nie som chcel... Toto ešte tu za... Tak. Tak, prehodíme si to. R-kom. Dobre. Toto by mal byť... Srdčky jetpack. Do ruky. No nič. Toto tiež zoberiem a tým pádom by som mal mať Eva Sweet a Jetpack. No nie, mám ho. Mám ten správny. A ešte by to chcelo Eva prilbu. Sorry. Eva. Earth. A však mám? Či nie? Nie. Či nie? A to je protosácky. Ja to chcem do ruky. Tak. Tak, super. Takže to nám... Toto niekam tak odkopneme. OK, takže... Máme... Na menu môžem ovládať. Takže máme takýto super zelený oblek. Mi sa mi páči. Zbraň to zatiaľ nemáme žiadne. Ale môžem si ich ukázať. Takže zase eto. Itemy a zbranie. Takže sú tu na až 6 zbraní. To je nejaký B45, V22, Lens, nejaké pistolky. No, takže ich to napokladáme. Alebo... Sme na stanovisko Z-ko. A chcel by to ešte muníciu. Do tohto ide... Munici mod 0.6, munici 8.20, helix munice. No, kolečkom sa nerobí nič. Jednotka, dvojka. Nefunguje. Dobre. Takže tie munici, tú munici ešte. Takto. Takže munícia. Toto. A toto. Tak. Takže. Nabili sme. Thank you.
fajn. Teraz skúsime tu inú zbraň. R-ko. Ups. Nie, F. To je dobrý, to je taká rýchlopalnejšia. Škoda, že ten zámer nechce nie divo. Dobre, ďalší tam je. Reload. To je všetko? A? Je to, co by mal byť nejaká snajperka. Fú. Dobre. A čo tam mám ďalej? Pistolky. Pistolky nám nahádzalo. Nahádzalo. No, takže tieto tri odložíme. Tak. Lunch. Teraz poberieme tieto veci tu na. Toto som nezobral muníciu. Sranda. Čo to má za muníciu? No a toto je tak to spravené. Fú. To ma treba vystreliť. Zase niečo väčšie. Reloading. Počkaj, to bola varita? Táto nie, to som niektorú zobral asi dvakrát. Však podlož tam tú zbraň, ježiš, ty si krepaj. Dobre, tak. A ešte tuto, čo to sú tie isté, to sú tie isté. Tiež odložíme. Tak a... Počkaj, to je to, čo môžem vylutovať, jasne. A toto je náš inventár. Takže... Zase... To bola ktorá pistolka? To bola... Ale sú nesustejné. Rapier a Glavier. No, to som si... Je medzi nimi nejaký rozdiel. On troška farebne sa odlišuje. Glavier, ale aj tento bol glavier. Glavier. A 115. A 115. Tak. Reload. Tak s týmto niečo trafí, to bude zázrak. Tak, zbraň nepotrebujem. No a tu nám máme ty... takže toto je tá vrchná paluba, tam z, tu nám vzadu máme ten... Power, supply... Tu máme výťah, tu potom, tu máme... Life supply, to, na, to sa pojedeme potom vonku pozrieť, tu máme nejaké veci, tu môžeme opravovať a zlepšovať kapacitu tých vecí a ja by som tu
keď už sme na tej lodi, tak troška aj doprajeme, čiže potrebujeme tak sa to volá inapajacu bunku tu na servomotor 2 a ten strekovač. Čiže to dáme. Servomotor. Druhý servomotor. Strikovač. Čo mi to... Ja vám to nahodávam. A to tiež by som mohol akože upgradenúť toto. Reaktor a tam idú tu na katalizátory. Jeden katalizátor. Jaj. Stále toto, že musím takto ručne preklikávať sa. A to by som mohol dať ten strekovač. A vlastne, ja môžem takto. Aha, čiže jasne, ja keď som bol tu na takto na blízku, tak on mi povie, že čo všetko by som mohol pozapájať. A to vlastne má. Aha, ešte oné. Ešte takto dva solárne. Či uhlíkové filtre. Čiže keď budem tu na tak... Tabulátor. Jeden. Aha, to na druhý. Tak, super. Takže to mám všetko nahádzané. Teraz skúsim. To na nejde nič. A to na ide... Tu je ešte všetko. Aha, ešte to na by mohlo ísť. Čo je toto? To je ten... Generátor izolačného pola jadra. F2, generátor. Toto. Poď. Takto. Dobre. Takže túto palubu už máme doriešenú. Kde si? Tam sa nič nenalutovať. A môžeme len pobrať. Nič. Z toho prostredia to je nič. Nič. Dobre, takže to je nič. No a vidím to na rebríkom dole. No a to je vlastne varpový pohon. Zároveň to je taká akože spodná paluba. To nám prezrieme krabičky, či nám tu náhodou niekto niečo nechal. Nie. A to nám akorát ide... Je tu na? Není. Tam ide... Rozbuška článku. Singularity. Takže... Rozbuška je... Je tu na varpová jedna, druhá. A rozbuška. Zobral som dve. Teraz zase toto. Rozbuška sem. Je ten druhý. A toto má byť čo? Aha. Aha, že úložisko ešte. Takže ešte jeden treba. Itemy. Na warp. Toto zavrieme. Au! Nie vytiahnuť. Teba to takto odložím na policu. Super. Aj teba. Dole môžeme mať taký malý sklad. Dobre. Takže
No, pekne sme to tu naukladali. Takže tu na spodok máme už urobený. Toto akorát zavrieme. Môžeme varpovať, keď sme chceli. OK. A potom som hovoril, že tu nie je ešte nejaký výťah. A s tým výťahom sa dostanem do podpalubia. Čo? Ježi, dvere. Čo stali dvere otvorené? Fú. Počnulo sa. Aha! Zavri dvere, zavri dvere. No a my by sme tu mali niečo zazvárať. Ale... to nevidím nič. Takže zase si pomôžeme. Itemy. Zváračka, zváračka. Zvá... Som slepý. Peser. Tižič. Kajč. Tu niečo nie. Nástrojná, hej, lekárnička, páčidlo, vrták. A to je. Takže zazváram to na tú dieru. Môžem. No takže toto je podpalubie, to je tiež pretlaková komora, tu sa dajú nabíjať baterky, tu sa nakladajú, doplňujú kontajnery už s preťaženou rudou, ale ja som im vral, že toto by malo mať rafinériu, ale nemá to rafinériu. Čiže toto je čiste, že loďou napríklad prijete k asteroidu, naťažíte, ale co na tieto poličky si naťažiť, poukladáte tie kontajnery. A sú dá prepísať. To sa už dalo predtým, toto si si nevšiml. Že to je prázdne. Prázdne. Ako inač. Prázdne. Prázdne. Jasne. No, aj poličky sú prázdne. No a my by sme teraz chceli ešte skúsiť takto. Hľadám to doplní. Čiže my sme vyfúkli všetok vzduch. No, nevadí. Tak zasadneme si sem do... Škoda, že nemám... Aha! Ti mala vidieť to ovládanie? No, to sa mi páči. Zase na to... Čiže stranom. No ale... Tak, M-kom. Sadať do tisté polohy.
ako on. 2, 3, 4, 5. Teraz by mali byť zadkom k nemu. To je moc. Takto. Takto. A ešte loď natočím takto. Tak, zastav sa. Dobre. Ja len dúfam, že som to dobre obrátil. No a teraz taká vec. Takže itemy. Kanister na suroviny. Aha, tu nám napiacie bunka. A vrták. Kde som ťa zase videl? Tu bol vrchu. To je vrtný systém. Dobre. Takže to teraz takto hodím na zem. Aj tento článok, aj toto. No a funguje to tak, že zoberte onu. Nemá to šťavu, čiže chce to šťavu. Ja som to hodil na zem. Chce to oni a toto. Tak. Čiže už máme to prázdne a ideme von. Flašky ešte môžem zobrať, tú rezervu. Dobre. Ideme von. Zbraň. Joj. Toto ako by mohli dať na kuličko. Zbraň. Sa nedá zrušiť, zbraň, že nebudem mať v ruke. Aha, lock. Lock. No si zamotvíš sa. Open manually, však si ťa manuálne otvoril. Čiže to je nejaké tlačítko? Aha, takto. No to je skvelé, že mám v ruke onu. Je vlastne ono už bolo natlakované, no. Vnútorné dvere. No, tak to nejak vyšlapem. A chcú to jetpack zapnúť. Tak, a teraz ho zapnutý. Zatvorené. Tam by som zase mohol použiť pretlakovú komoru a otvára. No, ako sme sa to natočili? Kde ty nastaruj? Tá, to nerovno. Čiže, a ja som mal túto posuncu troška mimo. No a teraz by som mohol ťažiť.
On mi na tom displeji píše, že to neviem, aha, to na, že dry ice. Ťažíme. 31, 40, 49. No super, tak to bude plné. No čo si plný? Á, teraz. Full. Dobre, takže máme plný kontajner, teraz by som mohol dať reload. Zabral ten druhý kontajner. Tu je. Počkaj, ten je. Ten je prázdny. Počkaj, ako som to robil. Prostredním. Shift, nie. Myslíš, že R-com? Row Shift blé, blé, blé. Co to je? A teraz? No, takže to, ten reload to si ešte pozriem. Dneska vrátime sa na našu loď. Takže a tak to nejak vyzerá zvonku. Takáto fešanda. Počkaj, že ju nemôžeme premaľovať. Tak. Dobre, takže ukázali sme si nejaké tie itemy, tuto na loď, itemy sú tu potom ešte, no to sú zbranie, potom sú tu náboje, sú tu na už 3 obleky, včera boli len 2, že bol tento Proteus a taková MK9, takže pribylo tu na Son of Air Pressure. Počkať. Aký rozdiel medzi týmto oblekom a týmto? Tento je po anglicky a tento je... Takže je táto prilba Song of Earth. Takže to budú asi nejaké pozemné. Čiže sú tu na dva obleky, jeden je ten Eva. Alebo čo to je zač? Eva... Proteus, Acek Proteus. My už letíme strašne ďaleko. No potom čo tu ešte máme za itemy, takže sú tu nejaký vysokoenergetický laser, rozbušky, kontajnery, Big Blue Post, aha to sú oné, plagáty, to sú len dekorácie toto, a to máme potom ešte EMP granát, flat granát, kulometnú vieš, to som si ešte mohol, dobre, tá už letí. Takže kulometnú vieš, že vyhodiť do liftu. No a to nás zase to moje, sú potom tie hangar, tie dvere z toho hangáru. Že to môžete, keď byže ste viacerí, tak robiť tak, že jeden by tam vo vnútri chytal a napríklad dvaja by ťažili. Tu na. Dvaja by ťažili, hádzali mu tam kontajner a tretí by to zbieral a odkladal. No a na budúce by som ja urobil takú malú prezentáciu v základni. Ja sa to na nejak tak tam bližšie, aby som sa ho chytil.
No. Tak, dobre. Už sa držím. Tak. OK. Takže sme tu na palube. Takže ešte, čo sme tu porali, som vedel, že tie itemy. Tam sú nejaké tie dekorácie, nejaké tie granáty, ešte hasiací prístroj, plakáty, toto sme vlastne už poznali, tam nič nepribolo. Moduly. Takže toto je vlastne tá mula, stereopes. Je to stereopes. Potom je tu na fabrikátor, cargo, to je nejaké ten na úložisko. To bola, tuším to s tými veľkými hangárami, tam ako bola tá raffinery station. Tom power supply, tu bude nejaký ten generátor, life support, tam budú zasa kyslíkové nádoby a tak. Solár na výrobu energie, kryokovárter, to by malo byť so 4 kryokomorami. Starting, to je tá naša štartovacia. Uším. Aerodock, to je vlastne tá atmosférická pretlaková komora. Command, to by malo byť kríž, na ktorý sa dajú potom ponadpájať. A potom sú na koridor, čiže rovná prechodka, T-čková prechodka o 45 stupňov, doľava o 45 stupňov doprava a zvýšenie z hora na dol, čiže vertikálna. No a tie itemy, čo sme si spravili, konzol, tam sú nejaké príkazy, nastavenie, to je nič, command list, tiež nespawn item. Dobre, tak. To bolo pre dnešok všetko z verzie 0.3 a na budúce, ak som vraval, tak si pozrieme tie moduly a potom to by už mohol byť ten multiplayer troška aj celkom nejaké tie chyby vychytané a potom začnem singleplayer ako normálne hrať a lietať, lebo tu na v tom kreatíve také nezaživné, že a chyba mi toto, tak si to spavnem. Vôbec tam nie je ten progres, že hľadať a bádať. No a už naozaj koniec. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľanie. Ja sa na vás teším zase na budúce. Ahojte.